Ahojte. Vítam vás už pri tretej časti nášho cestovania po Rumunsku. V prvej časti sme spolu odštartovali výpravu a prešli prvé kilometre až za hranice. V druhej časti sme sa ponorili hlbšie do Rumunska, spoznali prvé zaujímavé miesta a zažili pekné chvíle na cestách. Dnes nás čaká niečo naozaj špeciálne. Jedna z najkrajších ciest vôbec, legendárny Transfagarašan. Postavený bol na príkaz diktátora Nikolaje Čaučeska v rokoch 1970 až 1974. Vchádzame na Transfagarašan. Výhľad máme taký. V oblasti sú malé pamätníky a kríže pripomínajúce obete stavby a miestni často uctievajú tých, ktorí tu zahynuli. Najväčšou pamiatkou je samotná cesta. Technické dielo a inžinierské majstrovstvo v drsnom prostredí. Len 4 roky trvalo postaviť 90 km cesty dýchberúcich výhľadov cez pohorie Fagaraš v Karpatoch. Po ceste je množstvo mostov, viaduktov, galérií a serpentín. Každý kúsok cesty je ako z pohľadnice. Fakt sme si museli vychutnať každý moment a zachytiť tie krásy na fotkách. A teraz si treba vychutnať cestu na 2040 metrov nad morom. Ideme na to. Cestu hore k jazeru Baleja sme si fakt užili. Serpentíny, ostré zákruty a tie dýchberúce výhľady na pohorie Fagaraš nás úplne pohltili. Fotili sme každý výhľad a nasávali tú majestátnu atmosféru tejto legendárnej horskej cesty. Na samotnom vrchole cesty nás už čakalo legendárne jazero Baleja. Dostali sme sa tam z parkoviska, ktoré bolo preplnené, ale dobrých ľudí sa všade veľa zmestí, tak sme miesto našli. Tie horské vrcholy, jazero a tá atmosféra sú proste úžasné.
Zajmulo ich zopar, tak tu kríže asi dali takú jak. Jazero sa nachádza vo výške 2034 metrov nad morom. Ide o ľadovcové jazero, ktoré vzniklo počas poslednej doby ľadovej. Voda je kryštáľovo čistá a obklopená vysokými horskými štítmi, čo robí miesto neuveriteľne fotogenickým. Hory krásne, ale ja som to asi trošku prepískol s tou turistickou obuvou. Hneď po zastávke a obede pri jazere Baleja sme pokračovali do tunela Baleja. Ide o najznámejší a najdlhší cestný tunel v Rumunsku, ktorý skracuje cestu cez najvyšší bod pohoria a zjednodušuje prechod medzi severnou a južnou časťou Transfagaraša. Pri výjazde z tunela sa nám otvoril svet panoramatických výhľadov na vysokohorské štíty Fagarašu a údolia pod nami. Cesta pokračuje popri vodopádoch, prudkými serpentínami a ostrými zákrutami, ideálna na fotky a videá. Každý pohľad pôsobí takmer magicky a je jasné, prečo je Transfagarašan považovaný za jednu z najkrajších ciest na svete. Jaké boli intervjunáci. Okolie je plné turistov a motorkárov, ktorí si prišli vychutnať tieto neuveriteľné scenérie a aj my sme si museli zastaviť a vychutnať každý moment. Po prechode cez majestátne horské vrcholy sme sa kľukatými serpentínami pomaly blížili späť do hustých lesov. Tu sme očakávali stretnutie s medveďmi a nakoniec sa nám to aj podarilo. Sedeli alebo stáli priamo na krajnici cesty a ticho nás pozorovali, alebo si nás vôbec nevšímali, úplne pokojní vo svojom prirodzenom prostredí. Samozrejme, nedávali sme im žiadne jedlo, aj keď im bolo vidieť na očiach, že na to čakajú. Sú to divoké zvieratá a treba ich rešpektovať.
Bol to neuveriteľný zážitok, ktorý nám pripomenul, aká divoká a autentická je táto časť Fagarašu. Počas cesty Transfagarašanom určite nemôžeme obísť priehradu Vidraru a jazero, ktoré vytvára. Jazero Vidraru má dĺžku 10 km a obvod približne 28 km, takže pohľad z hrádze je naozaj impozantný. Keď sa prechádzaš okolo, voda je pokojná a obklopená kopcami a lesmi. Ideálne miesto na zastávku, vychutnanie si výhľadov a pár fotiek. Priehrada Vidraru a jej jazero sú naozaj jednou z ikonických zastávok na Transfagarašane a určite stojí za to tú chvíľu pobudnúť. Naše dnešné dobrodružstvo sme zakončili na priváte. Odýchli sme si po náročnom dni plnom výhľadov, zákrut a neuveriteľných zážitkov. Bolo super sa trochu usadiť, načerpať energiu a pripraviť sa na ďalšie dni našej rumunskej výpravy. Takže vidíme sa na budúce.